Pozerám na Československo a Slovensko od roku 1918, kedy vlastne vznikla maďarská menšina na Slovensku, až do pádu komunizmu v roku 1989, vidím nie veľa symbolických postav, osobností, ktoré reprezentujú túto maďarskú menšinu na Slovensku. V tej prvej polovici 20. storočia je to isté osoba Jánoša Esterházyho. Proste, aj keď akokoľvek jeho osoba znovu a znovu vyvoláva akési kontraverzné prúdy na celom Slovensku, Jánoš Esterházy je symbol maďarskej menšiny na Slovensku a je to človek, ktorý podľa svedectiev ľudí, s ktorými som osobne rozprával, zomrel v povesti svetosti. V tej druhej polovice, kým padol komunizmus, istotne takouto symbolickou a významnou postavou alebo takýmito dvomi postavami vidím Kálmana Janiča a Miklóša Duraja. Mikloš Duraj sa teší zdraviu, chodí po medzi Feldwegekom a, jak sa volá, Aňa Orsák. Doprajme mu to, čiže on ďalej žije, by som povedal, svoj akoby osobný život. Kálman Janič je 10 rokov po smrti. Kálman Janič má právo stať sa symbolom maďarskej menšiny na Slovensku v týchto novodobých dejinách. A preto som aj rád, že táto konferencia tu je. Preto som aj ja s veľkou úctou sem prišiel. A myslím si, že by nebolo zle, keby maďarská menšina vedela raz za nejaký čas dať aj cenu, nejakú cenu Kálmana Janiča a podobne, proste každé spoločenstvo potrebuje mať svoje symboly a ja vám takéto symboly z úprimného srdca želám.